Školský rok prešiel ako voda, prázdniny a humor sú dnes móda. Nuž, Miško, začni, ukáž, popíš, čo ty cez prázdniny robíš. Počkaj, Júko, toto je mi nejaké povedomé, to už som niekde počul. Aha, už viem! No, veď to je básnička Kúzelníka Mária a ty si ju celú nejako pomenil. A vôbec, kde je Kúzelník Mário? Kde je Kúzelník Mário? Odišiel na dovolenku. On odišiel a nechal nás tu samých a toho dnes kakaovníci vôbec neuvidia? Ale uvidia, samozrejme, že ho uvidia. Oni totižto písali Kúzelníkovi Máriovi, že chcú vidieť niektoré kúzla znovu. A preto, kým Kúzelník Mário odišiel na dovolenku, tak urobil taký zostrih toho najlepšieho. Aha, takže poďme sa pozrieť na to najlepšie z Mária. Takže ja vám to ukážem. Ja som zápalku prvýkrát dal Takto, no. do myšovej ruky. Alamba, tralamba, Nochendy elde. To ste čakali, ale Nochendy elde malo byť také, že tú zápalku takto chytí. Ale pravda bola iná, že ja som robil alamba, tralamba a teraz sa pozerajte. Nochendy elde išlo za ucho a zápalka ostala za uchom a ruka išla prázdna. Vy ste mi nič nedali? Bolo celé Veď to je podvod. A ja som myslel, že tam mám zápalku, a ktorá potom zmizla. Dobre. Výborne. Pozor, o chvíľu ja z tohto holuba spravím v tomto prístroji plagát. Vložím ho pred všetkými do tejto krabičky. Zavriem krabičku aj holubok. Sa mu nechce do krabičky? Zavriem krabičku. A teraz, deti, kričte všetci. Alamba, tralamba, Nochendy elde. A pomaly teraz, keď budem takto lisovať. Tak pozrite sa, a máme plagát, máme takýto plagát, potrebujeme na predstavenia. Kúďatko, holubok. A pritom holub zmizol. Fíha. No a nedalo by sa predsa len z takejto plackovitej formy holuba urobiť ozajstný holub naspäť. Veď to ti bude chýbať taký holub, potom ako s ním budeš robiť ďalšie? Samozrejme. Aj toto sme zvažovali a prišli sme na to spolu s čarodejom Izidorom, že my tohto holuba jednoducho takto vložíme. Ondrej, chyť kúzelnú paličku, hovor alamba, tralamba, Nochendy elde. A teraz čári mári, kúzlo, nech sa zdarí. Mário, keď skončíš toto turné, tak budeš takýmto kráľom. Buď môžeš byť kráľom srdcovým, to znamená, že všetky srdcia ťa budú mať radi. Alebo môžeš byť kráľom krížovým a budeš veliť všetkým križiakom. Ďalej môžeš byť kľudne aj kráľom kosoštvorcovým, budeš veliť všetkým stavbám. A v závere mi povedala, že môžeš byť aj kráľom listovým a budeš veliť všetkým stromom. Potom sa ma pýta veštica Božidara, no Mário, a teraz si vyber jednu z týchto 4 kariet, akým kráľom sa chce stať. A ty teraz ukážeš na jednu kartu. Medzi tým ona odišla. Až potom som pochopil prečo, pretože ja som otočil a tam nebol žiadny kráľ. Bol tam iba kosoštvorec. Ukáž ešte na jednu. Som si hovoril, no tak prvýkrát to nevyšlo, druhýkrát to vyjde. Opäť tam boli iba srdcia. Táto nám ostala. A opäť tam boli iba kríže a boli tam iba listy v tej poslednej. Hovorím si, Božidara, zase si mňa starého kúzelníka dobehla. Michal, sústreď sa a povedz mi, akú mám kartu teraz? 8 srdcovú. 8 srdcov a teraz ja pred vašimi očami 8 srdcov pekne vložím Mišovi do ruky. Áno, mám 8 ďalej. A čo sa nedeje? Opäť 8 srdcová. Opäť 8 srdcovú ti vložím do ruky. Áno. A pozrite sa, zase tu mám 8 srdcovú. A teraz sa vás pýtam, kakaovníci, kto vie, ako sa toto kúzlo robí. Milí kakaovníci, dávajte dobrý pozor. V skutočnosti ja som 8 srdcovú nedal Mišovi na ruku, pretože tam sú úplne iné karty. Ale pozrime ho. Tam sú 2 a 5, ale ja som pekne v tomto pohybe kartu, ako vidíte, zosunul a pritom v skutočnosti ja som bral takúto kartu, ale v efekte to vyzerá doma 8 srdcovú a pozrite sa, dávam akože 8 srdcovú. Áno, jasné. Ale tá je tam, takže... Šikovný kúzelník Mário, šikovný. Takže vítajte, mistri.
Lukáš, tvojou úlohou bolo urobiť z praobyčajných riečných šutrov domino. No pozriem sa, poradil si veľmi správne. Kakaovníci, zapamätajte si, keď budete niekde na dovolenke pri rieke a nebudete mať domino. Stačí na takýto obyčajný kameň namalovať číselka a pekne si to takto môžete spájať. Takže poradil si veľmi dobre, Lukáš, si veľmi dobrý mysliteľ. No a ty, Borisko, tvojou úlohou bolo z týchto jemných zubných páradiel urobiť takéto mikádo. Urobil si to opäť veľmi správne. Stačí, keď si na takéto špáratko alebo páradlo namalujete farebný krúžok a máte mikádu a môžete kdekoľvek, kedykoľvek, o ktoromkoľvek čase a hodine hrať mikádo. Takže ďakujeme. Potles pre našich mysliteľov. Nech sa páči, môžete si sadkať. No, myslím, že dnešné kúzla máme za sebou, takže by sme si mohli trošku na záver zatancovať. Čo poviete? Áno? Poďme na to! Kúzla, čary, ilúzie, kútiku fantázie. Toto je náš svet maličký, aký bol na planete.